tomto púzdre sa nachádza podložka pod kapra Delfin Smart Bag. Ukážeme si, ako sa rozkladá. V púzdre sa nachádza madrac. A samostatná podložka. Tá sa veľmi jednoducho rozbalí jedným ťahom. Na spodku je sieťka, ktorá sa dá využiť tak, že keď si ju dáme do vody, rybu, tak sa vlastne nabere krásne cez dnu voda. Madrac vložíme donútra. A podložku si uchytíme dvoma kolíkmi. Podložka má aj uši, takže sa dá využiť aj na váženie. Skladanie je veľmi jednoduché. Vyberieme si znútra madrac, dáme ho na opačnú stranu. Podložku takto skrútime a je zložená. Zasunieme ju na spodnú časť madraca. Potom prehneme a vložíme do púzdra. Manipulácia je praktická a veľmi jednoduchá.